Nachádzame sa v Žiline na Mozolani Classic 3. Pred kamerou mám Mariana Čambala. No počul som, že máš len jedného trénera. Tak pomýlili sa, no. Nezahlasili tam obidvoch. Zabudli na mňa. Zabudli na teba. Nebudeme rešiť, či úmyselne alebo neúmyselne. Nie sme tu o to, sme tu kvôli tomu, že vyhral si, myslím, že poprvýkrát na Slovensku absolútnym víťazom. Aké si mal pocity, keď si nastupoval na pódium? Ja myslím na pódium finálové, a keď si už vedel, že si najlepší, lebo vedel si, že si najlepší. Tak musím ťa opraviť, že nebolo to poprvýkrát na Slovensku, ale poprvýkrát v celej kariére, ktorú mám. Čiže dneska som prvýkrát absolútny víťaz. A je to pravda, a je to pravda, je to tak. takže som veľmi rád, určite, že sa to podarilo, som spokojný a tie pocity, tak všetci mi hovorili, že tá forma je výborná, tak čakal som dobre umiestnenie. Ja ako jeden z dvoch trénerov vidím tam ešte nejaké nedostatky, vidím tam nejaké rezervy, ale je pravdou, že do majstrovstiev Európy ti ostávajú ešte ten týždeň, dva týždne, vidíš, východňa, tak musím sa opraviť. Ráno si mal nejaké zdravotné problémy, to semifinále nebolo práve prechádzka rúžovou záhradou, mal si tam nejaké bolesti, krče, ako si to vyriešil, prezraď mi. Dostal som obrovské krče do nôh, ale našťastie mal som so sebou Magnes Life z Nutrendu, takže pomohlo mi to, uvoľnilo to. Na to finále už to bolo dobre. Koľko si toho Magnes Life dal? Myslím, že sú to 250 a nejakých 8 som vypil. Ako vyzerala sobota v tom prípade? Koľko sacharidov si zjedol? Ako si ich dávkoval? Lebo my sme hovorili, že budeš z toho strašne veľa, ale ja nemám vôbec predstavu, koľko si toho zjedol. Tak začal som vlastne v piatok okolo druhej. A zjedol som približne pol kila ríže, 3 čtvrte kila ríže a nejakých 6 kg zemiakov. 2 litre zmrzliny k tomu a stejky som si spravil. Spravili sme ráno po vážení, ty si navážil cez 92 kg, bol si prekvapený z tejto váhy? Nebol som nejak prekvapený, lebo počítal som, že tá váha bude vyššia určite. Dohodli sme sa, že na Slovensko to nebudem nejak šťaviť a dávať dole, takže splnil to svoj účel, takže bol som spokojný. V súboji o absolútny titul, na druhom mieste za tebou skončil Janko Soták. Ja si myslím, že Janoš mal životnú formu, ja som ho lepšieho nevidel. Mal si možnosť aj ty ho sledovať? Nemal som možnosť sledovať, lebo skoro stále som ležal vzadu kvôli tým krčom. Bál som sa, že sa mi to vráti, takže radšej som ležal, ale určite aj toto cestu mu gratulujem tomu. Bolo milé vidieť vedúcich predstaviteľov spoločnosti Nutrend, ako ťa prišli povzbudiť. Boli za tebou aj na backstage, v zákulisi? Áno, boli za mňou, len ledva som sa tam postavil, lebo hneď som dostával krče, takže aj za toto cestou sa ospravedlňujem, že to tak bolo. Naše si hovorím, potom to povolilo a určite tá podpora od nich je veľmi dobrá. Do majstrovstiev Európy nám ostávajú 2 týždne. My sme si už povedali, čo budeš robiť, ale prezraď ešte našim divákom, ako bude vyzerať záver tvojej prípravy. Tak určite tie 2 týždne nebudú jednoduché, treba stiahnuť tie 2 kila. 2 kila je to dnes, neviem ešte koľko navážim, keď prídem domov, lebo určite to chcem naplniť nejakým jedlom, takže počítam, že váha vyskočí na nejakých 94-95 kil a vlastne potom zaradiť aerobku a skvalitní to ešte. Za chvíľočku nás čaká banket, určite si tam niečo dáš dobrého, čo si dáš ako prvé? Tak už v aute mám odložené tyčinky od firmy Nutrend, takže určite sa... Aká prichuť? Je brusinky, takže tam je najviac chuti. Takže prídem ochutnať, či sú dobré, kvôli tomu, že počul som, že sú fakt dobré. Ďakujem pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem tým, čo nevedia. Pred kamerou som mal, chcel som povedať, jedného z mnohých zverencov, nie, ja nemám mnohých zverencov. Veľmi dobrého kamaráta Mariana Čambala, člena Nutrend tímu. A ja verím, že takto sa budeme usmievať aj po majstrovstvách Európy, ktoré nás čakajú v Kišine. Prajem všetko dobré. Ďakujem pekne.